Takže, systém rastlín, hej? A pôjdeme to tak, že vianočné druhy. Vezmeme to s Vianocami a keď bude nejaká čeľaď dôležitá, tak si skôr povieme druhy, ktoré súvisia s Vianocami z tej čelade a tak okrajovo si povieme aj iné, ktoré tam patria. No, a začneme teda vianočným stromčekom, lebo samozrejme, keď hovoríme o vianočných rastlinách, tak musíme spomenúť ihličnany, ale tie už sme minule mali, takže ja sa vás opýtam na poznávačku. Čiže kto, alebo teda čo za druh je toto? Čo si myslíte? Jedľa. Jedľa. Super, podľa čoho ste to spoznali? Podľa toho ihličia hore. Toho bielo-zeleného pasiky a také. Za biele pasiky. Podľa šišiek hore. Výborne, šišky smerujúce hore a jednak aj ten krásny tvar ihličnanu, typický vianočný stromček. Takže super, jedla biela. Aj druhový názov si povieme, jedla biela a bies alba po latinsky. Čo je toto? Ďalší obľúbený druh na vianočný stromček? Smrek? Jasné, smrek to je. Je to smrek a konkrétne to smrek pichľavý, ale tiež sa používa aj smrek strieborný a rôzne iné druhy smreku. Smrek pichľavý, picea pungens po latinsky. No a toto? Ďalší obľúbený vianočný stromček? Borovica? Áno, je to borovica a konkrétne toto je borovica lesná, Pinus silvestris. Hej, borovica lesná. V živicových kanálikoch a v niektorých olejoch v podstate všetkých borovicovitých sa nachádza alfapinen. To je táto molekula a ona spôsobuje takúto krásnu prenikavú vôňu ihličia. Takže to je alfapinen. Možno máte doma nejaké vône a všelijaké takéto veci. No a raz som išla kúpovať stromček 23. a už všetky boli vypredané, ale kúpila som tento. Viete, čo to je za druh? Taký zaujímavý. Neviem, či ste to už niekto videli, alebo ste to mali. Asi ani nie, že? Moja babka má taký, ale neviem, čo to je. No toto je araukária. Je to taký tropický ihličnan. Tiež patrí medzi borovicovité, ale pozrite sa, že niektoré druhy majú úplne takéto šupinové listy. Vyzerá to skôr ako nejaký kaktus, alebo ja neviem čo, ale takto to môže vyzerať. Niektoré teda dorastajú normálne do veľkosti stromov. Takže toto je araukária štíhla a toto sú nejaké iné araukárie. Araukária heterofila. No a ešte niekedy býva aj takýto stromček vianočný. Tento rozpoznáte? Tu ja? Je to z rovnakej čelade. Borievka? Je to borievka, presne tak. Asi ste to spoznali podľa tých plodov. Hej, takže borievka, obyčajná Juniperus communis. A tých borievok, teda toho rodu Juniperus, tam máte rôzne druhy Juniperusu, alebo teda borievky. Hej, do rovnakej rodiny patrí aj tuja. Neviem, máte niekto aj tuju ako vianočný stromček? Alebo mali ste ešte niekto nejaký iný, úplne iný vianočný stromček niekedy? Umelý. No, umelý, hej. Ale kto vie, možno niekto v inej krajine má zvyk iný na vianočný stromček. Videla som už niekde palmy ozdobovať. A ja som videla palmy Španielsku ozdobené. Mm-hmm. Takže my sme raz nezohnali a ozdobili sme taký klasický strom v črepníku, taký metrový, takže to je super, aj to môže byť. Takže tak. Mne včera donesli narodeninový darček moji rodičia od mojej tety, čo má zahradníctvo, ale ešte som nezistila, čo konkrétne je to za druh. Ale je to nejaký v črepníku, čo môže vydržať minimálne 5 rokov, tak som rada. A ja ho mám teda ozdobený na balkóne. Aby mi vydržal dlhšie. Asi ho nevezmem znu, lebo sa toho bojím, aby neskapal túto v tomto teple. No dobre, neviem. Asi toto boli tie takéto klasické stromčeky, čo bývajú. A poďme ďalej na tie krytosemenné rastliny. Lebo
S Vianocami súvisia viaceré rastliny a skoro všetky, okrem vianočných stromčekov, sú krytosemenné alebo magnoliorasty. Magnoliofita po latinsky. No a už som vám spomínala, že pri rastlinách, v systéme rastlín máme aj iné taxóny, také iné taxonomické kategórie, ako sú vetvy a oddelenia. No a pri krytosemenných rastlinách máme také dve základné vetvy. A všetky tie krytosemenné magnoliofita sa rozdeľujú na jednokličnolistové a dvojkličnolistové. A tu sú základné znaky tých jednotlivých vetiev, podľa ktorých sa odlišujú. A my si ich ešte dneska povieme, keď budeme hovoriť o anatómii rastlín, tak si povieme, že čo to konkrétne znamená. A tak iba teraz v rýchlosti. Jednokličnolistové rastliny vidíte tu dole. Sú typické tým, že keď klíčia, tak majú iba jeden kličný list. Koreňová sústava je homorízia. A žilnatina na listoch je rovnobežná, nie je dlaňovitá ako u dvojkličnolistových, ale rovnobežná. A kvety sú trojpočetné väčšinou a cievné zväzky sú roztrúsené. No a toto sú dvojkličnolistové rastliny. Dva kličné listy, alorizia, koreňová sústava, čiže máme jeden koreň, ktorý je hlavný a z neho vyrastajú postranné korene. Tlaňovitá žilnatina, kvety sú buď 5-početné alebo aj nepravidelné a cievné zväzky sú usporiadané väčšinou koncentricky v stonke alebo teda v cievných zväzkoch. No a to sú teda charakteristiky týchto dvoch vetiev. A najskôr si povieme nejaké čelade z jednokličnolistových. No a čo sa týka maturity, tak v maturite budete mať otázky na hospodársky význam jednotlivých čeladí. Budete mať nejaký obrázok a budete mať povedať, že nejaké znaky možno tej čelade, veľmi jednoduché, a budete mať povedať hospodársky význam týchto čeladí. Hej, takže ideme na to. Prvá čelaď z vetvy jednokličnolistové je čelaď amarilkovité. No a tam máme hneď dvoch zástupcov, ktorí súvisia s Vianocami. Neviem, či toto zvyknete používať ako zvyk alebo kupovať na Vianoce, ale čítala som, že veľa rodín proste musí mať zornicu na vianočnom stole ako dekoráciu. Neviem, stretli ste sa s tým už niekto? Ani nie, že? Tiež mi to prišlo také, že čo? Ale videla som ju všade v obchodoch. Tak neviem, či to je nejaký marketingový trik alebo niečo. No, ale to, čo môžete vidieť v obchodoch, akože zornica je vianočný symbol. Hej. To je tá Hypeastrum hortorum. To je táto, ktorá je úplne najbližšie ku kraju, ktorú asi nevidíte kvôli nám. Počkajte, vám to ukážem. Takto. Tak to je zornica. No, ale predáva sa okrem zornice aj v obchodoch amarilka, krásna. Amarilis belladonna sa predáva úplne rovnako. Hej. A je to, môžete si pomýliť tieto dva druhy, pretože vyzerajú veľmi podobne, majú veľmi podobnú farbu kvetov. Samozrejme, každá odroda môže mať aj inú farbu kvetov. Ale ako tieto dva rozpoznáte? Lebo veľakrát sa predávajú teda pod iným názvom, že v obchode ich nájdete zornicu pod amarilkou, amarilku pod zornicou. Tak, zornica má veľké kvety, viac ako 10 cm možno. Amarilka má menšie kvety, maximálne 7 cm. No a zatiaľ, čo zornica vyrastá, keď kvitne, tak vyrastajú zo zeme aj listy. Čiže zornica má naraz listy aj kvety, ale amarilka nikdy nemá naraz listy aj kvety. Má vždycky iba kvety. Až potom, keď odkvitne, tak vtedy začnú vyrastať listy. Podľa toho ich dokážete rozoznať od seba aj teraz, keď sú v obchodoch, tak viete, že čo kupujete podľa toho, či má alebo nemá listy. Tak to je iba taký jednoduchý znak, že táto zornica ako symbol Vianoc má listy. No a ďalší druh, ktorý súvisí s Vianocami a nachádza sa v čeladi amarilkovité, je cesnak. Cesnak kuchynský. Určite poznáte ten zvyk, že sa cesnak maže na oplatky s medom a niekto k tomu ešte je orechy a ja neviem čo. Tak toto je asi taká klasika, čo je vo väčšine domácnosti. Neviem, či máte nejaké iné predjedlo niekto. Máte nejaký iný zvyk?
Asi ani nie, že? No a... Zastávaj cesnak na to? No, u nás sa vždycky dával cesnak na to. My dávame iba oplatky s medom. Je to, že, je to také, že na zdravie, myslím, tá symbolika, alebo neviem, ja teda neviem tú symboliku úplne za tým, ale není to zle, vyskúšaj to tento rok. Je to, celkom je to chutné, som bola prekvapená, že cesnak zberiem. No a hej, a okrem Allium sativum samozrejme nájdete aj iné druhy z rodu Allium. Hej. Allium schoenoprasum, to je pažitka, cesnak pažitka. Allium cepa, to je cibula. Cibula, neviem čo je, cibula kuchynská, cibula domáca, neviem. Cibula, druhovina zo slovenský. No, neviem. Cibula. Takže to je Allium cepa a ešte toto je Allium sativum a určite poznáte aj medvedí cesnak, Allium ursinum. Hej. Takže všetky druhy cesnaku, čiže čeľaď amarilkovité. Jednak, že sú tam krásne, okrasné rastliny, ktoré väčšinou na jar kvitnú. Ako snežienka, narcís a aj kľudne aj táto amarilka. Tak okrem toho je to veľmi hospodársky významná čeľaď, lebo sa tam nachádza rod cesnak, Allium. Hej? Takže toto by ste mali vedieť o amarilkovitých, že je to čeľaď jednokličnolistových, sú tam kvitnúce pekné rastliny a hospodársky významný rod je Allium. Ďalšou jednokličnolistovou čeľaďou je čeľaď vstavačovité, alebo po latinsky orchidace. A ako už prezradzuje latinský názov, tak v tejto čeľadi sú všetky orchidei. No a s Vianocami asi najviac súvisí vanilka prava, ktorá je vlastne tiež druh orchidei, vanila planifolia. No a z vanilky sa používa jej plod. A hej, tiež má vanilka typický kvet pre orchideu, hej, má nejaké viacere časti a je taký členitý ten kvet, no a hej, vanilkový cukor mu nemôže chýbať pri pečení vianočnom. Takže samozrejme aj iné druhy orchidei tu patria ako vstavač vojenský alebo ďalšie vstavače a rôzne ešte orchideje. Aj na Slovensku máme celkom dosť druhov orchideí, ktoré rastú normálne v prírode. To není len to, čo nájdete v obchode orchideje, ale veľa orchideí sa nachádza normálne aj v prírode. Ale vanilka práva teda súvisí s Vianocami. Toto, ja som sa včera smiala, keď som robila túto prezentáciu, lebo miesta mi to vyzeralo už ako totálne konšpirácia Illuminati a neviem čo, že som to prepájala až tak, že som musela dokázať, že tam je nejaký súvis s tými Vianocami. Tak ale toto je ešte také v pohode, vanilka, Vianoce, ale budú tam aj horšie prepojenia. Dobre, arekovité. Arekovité alebo arekácie je čeľaď jednokličnolistový, kde patria všetky palmy. Takže už sme aj hovorili, že niekto v Stredomorí alebo v primorských krajinách subtropických ozdobuje palmy ako vianočný stromček. No ale určite súvisia s Vianocami ďatle a ďatle rastú taktiež na palme. Vidíte tu ďatlovník, alebo teda, neviem prečo stále tam hovorím ď, ale to je datľovník obyčajný, Phoenix dactylifera. A vidíte tu sušené ďatle. Tie sušené ovoci celkovo nemôže chýbať na vianočnom stole a sušené ďatle je jeden z príkladov. No a samozrejme na pečenie sa ešte používa aj kokos z kokosovníka obyčajného, alebo kokosový orech. A čo som vám tu dala ešte? Aha, aby som vám chuťky narobila, to sú moje obľúbené kokosové ježe. Zvyknete robiť doma? Áno. Niekto áno, niekto nie. Ja asi nebudem robiť tento rok, lebo som zistila, že som alergická na väčšinu vecí, ktoré do nich idú. Ale nevadí. Dobre, takže to boli palmy, arekovité čeľaď. No a ešte jedna čeľaď z jednokličnolistových, ktorá je že brutálne hospodársky významná, sú lipnicovité a patria tam všetky trávy.
No trávy asi s Vianocami nebudú mať veľa spoločné, ale bez zástupcov tejto čelade by sme nemali Vianočku, ani bobaľky, ani čokoľvek, kde ide múka. Pretože do tejto čelade okrem tráv patria druhy, ako je pšenica letná, raž siata, jačmen siaty, kukurica siata. Kukuricu niekedy dávate do šalatu vianočného. Vidíte tam to prepojenie? Hej. Ale hej, ražná múka, pšeničná múka, samozrejme aj jačmeň sa používa. Takže hej, táto čelaď je veľmi významná. Všetky tieto druhy sa vysievajú, sú pestované na veľkých plochách. Hej, a melú sa na múku alebo ja neviem, nejaké rôzne cereálie sa z nich robia a tak ďalej. Hej. Majú veľké využitie. Takže tak. Takže toto boli 4 čelade jednoklíčnolistových. Lipnicovité, arekovité, amarilkovité. Ešte som niečo zabudla. Prosíme všetko vyššie rastliny alebo... My už sme pri vyšších rastlinách. Áno, kedysi sa to podľa starého systému sa to rozdeľovalo na nižšie rastliny, žeriasy, a na vyššie rastliny, a to boli vitrusné semenné a vitrusné cievnaté a potom semenné rastliny. No ale teraz ideme proste rastliny. Máme semenné rastliny, hej, tam sme. Semenné rastliny a vo vetve jednoklíčnolistové sme. Dobre, ďakujem. No a ideme na dvojklíčnolistové teraz. No a dvojklíčnolistové, kamoši, tak tam je čeladí mŕte veľa. Tam sú rôzne oddelenia, rôzne vývojové vrstvy, podvrstvy a ja neviem čo. Tam existujú, že suprarosidy, supraasteridy a ja neviem. Ale vám to, čo stačí, je vymenovať aspoň 3. Hej, čiže keď pôjdete na maturitu, tak si pripravte aspoň 3 s nejakými znakmi charakteristickými pre tú čelaď a s nejakými druhmi, aby ste ich vedeli zaradiť do tej čelade. Zase som to poňala, že ktoré súvisia s Vianocami viacej, ale prejdeme si skoro všetky. Takže čelaď kapustovité. Už asi tam to počujete, ako to súvisí s Vianocami. Neviem, kto z vás robí kapustnicu na Vianoce. To je taká klasika, ale niekto môže robiť aj iné polievky. Robí niekto aj inú polievku ako kapustovú? My áno, my máme hubovú. Ó, Máme aj rybovú. Hubová, Hrybová, to je to isté, že? Potom niekoho som počula, že robí aj šošovicovú. Neviem, či niekto z vás. Nie, no. Z rybej hlavy. Z rybej hlavy, no. Z ryby. Hej. Ja aj to bola tá rybová, nie hrybová. Hej. To som tiež počula, že v nej môžu oči plávať. No, dobre. Ale kapusta sa tiež je aj inak, hej. Ako v kapustovej polievke, alebo aj na Silvestra sa robí niekedy kapustnica. Proste to je taká klasika. No a kapusta obyčajná, to je ten druh, ktorý by ste si mali zapamätať pri čeladi kapustovité, Brassica oleracea. No a zaujímavé je, to som ani ja nevedela, že ružičkový kel je vlastne ten istý druh, ale iná odroda. Lebo jednotlivé druhy môžu mať rôzne odrody, ale nie sú tak geneticky rozdielne, že by z toho bol úplne iný druh. Takže napríklad ružičkový kel je ten istý druh Brassica oleracea, ale je to iná odroda, alebo varieta. V tomto prípade sa volá latinský gemifera. No a tiež tam patria aj iné rastliny, ako horčica, repka, olejná, chren dedinský. No a zaujímavé je, že v tejto skupine, alebo teda charakteristiky kapustovitých, máte ich tam potom napísaných komentoch v tej prezentácie, hej, len aby ste vedeli, tak kvet čelade kapustovitých je štvorpočetný. Vidíme tu nejaký kvet? No možno tuto na tejto horčici to bude vidno. Má 4 lupienky okvetné. A plodom je buď šešula alebo šešulka, to si za chvíľku budeme vysvetľovať, ako to vyzerá. No a ešte je zaujímavé, že ešte tam patrí aj kaleráb, karfiol alebo kel.
normálny, hej, to už sme si povedali. Takže tak, tak to bola čeľaď kapustovité. Potom ešte čeľaď makovité. A zase tu máme bobaľky, ale tentokrát aj s makom. Neviem, či toto zvyknete tiež jedávať na štedrý deň. Zvykne niekto? Nie. A... Ja som teraz prvýkrát počula to slovo. Vážne? U nás áno. A ako to voláte? Lebo každý to volá úplne inak. V každom kraji sa to volá inak. Fú. Opekance? My to tiež voláme. Aha, my to voláme opekance. Opekance, pečky, alebo bobaľky. Mm. Tak sa to volá, hej. Ale je to teda typický vianočný recept ľudový a používa sa na to, používajú sa na to semená maku, ochutené cukrom a pomleté. No a teda mak, ktorý sa na to používa, je mak siaty. Potom ešte poznáme mak roľný, ale mak siaty, papaver somniferum, je jeden zástupca, jeden druh čelade makovité. A medzi nejaké základné znaky tejto čelade patrí to, že listy majú vždycky striedavé a významným znakom je prítomnosť mliečnic v pletivách. Čiže tie pletiva, tie bunky vylučujú tzv. Mlieko alebo latex. No a toto mlieko alebo latex obsahuje alkaloidy ako morfín, kodeín, tebaín, papaverín a iné. Niektoré sú jedovaté, niektoré sú návykové, preto vo väčšine krajinách Európskej únie je mak zakázaný pestovať, ale hej, my používame jeho semena, ktoré nemajú takéto účinky. Oni tie mliečnice vylučujú len pletiva v stonke a v listoch. Alebo to mlieko, ten látex. No a raz sa mi inak stalo, že sme boli na výmene vo Francúzsku v Armantie a ja som donesla tej rodine, že makovník, lebo neviem, som chcela doniesť niečo, čo nemajú. A na druhý deň som ho našla v koši, ani nerozbalaný, tak asi sa toho báli. No, takže tak, taký majú vzťah v iných krajinách k tomuto. No, takže čelaď makovité. A potom máme čelaď ružovité. Tam je hneď niekoľko druhov, ktoré sa spájajú s Vianocami. Ten prvý je asi čerešňa vtáčia, lebo vetvičky čerešne sa na barboru, pokiaľ si dobre spomínam, dávajú do vody a do Vianoc by mali vykvitnúť. A je to nejaký symbol, ani neviem už čoho, života, alebo ja neviem. No, takže toto sú, toto je jeden druh, čerešňa vtáčia, Prunus avium. Potom niektorí máte zvyk, že prekrajujete jablko na polovičku a keď tam je perfektná hviezdička, tak to znamená, ja neviem, niečo, bohatstvo, alebo čo. Tak hej, máme tam ďalší druh, jabloň domáca, Malus domestica. A potom napríklad sušené slivky, hej, slivka domáca, Prunus domestica. Možno aj v inej podobe ako v sušených slivkách. Pán profesor Ferko by vedel rozprávať. Ten vždycky povie pri každom stretnutí, koľko popálil tento rok. Takže to je čeľaď rúžovité. No a samozrejme, do tejto čeľade patria aj všetky druhy rúží. Neviem, čo všetko, rúža šípová, hej, šípky, tiež možno trošku súvisia s Vianocami. A rôzne kvety, ktoré majú úplne typický kvet ako čerešňa, alebo jabloň, alebo slivka. To, čo na jar vykvitne všetko na bielo, tak to je čeľaď rúžovité. No. A potom máme čeľaď mrkvovitých. No a tam s Vianocami som našla, že možno súvisí hlavne anís. Anís ako korenie, ktoré sa získava z bedrovníka anízového. Je to vlastne plod tohto bedrovníka anízového a používa sa do korenín. Napríklad sa vyrábajú nejaké anízové koláčiky, ale častejšie sa anís používa do likerov, rôznych alkoholov a tak. Napríklad uzo je že vraj založené hlavne na anízovom koreni. No a všetky mrkvovité rastliny, ale majú takýto kvet, majú zložený kvet, sú kvetie chocholík. Úplne toto je typická mrkvová rastlina, tak to vyzerajú všetky. No a patrí tam okrem teda toho anízu, patrí tam aj rastca, mrkva, petržlen, zeler, kôpor, to sú všetko z čelade mrkvovité. Potom máme čeľaď ľuľkovitých a tam máme ľuľok zemiakový ako zástupca. Asi ako zástupcu. Všetci asi papáte na Vianoce
zemiakový šalát a z rôzne dochutený, každý ako uzná za vhodné. Takže tak, ja normálne mám chuť jesť. Aj včera večer, keď som robila tú prezentáciu, som mala chuť jesť aj teraz. No a okrem teda ľuľka zemiakového, tam patrí aj rajčiak. Mimochodom, zemiak a rajčiak, to je ten istý rod. Je to rod Solanum. Hej? Takže tak, trošku taká zaujímavosť. Potom tu máme čeľaď bôbovité. Medzi túto čeľaď môžeme zaradiť niektoré druhy, ako šošovica jedla. Už som spomínala, že niektorí robia šošovicovú polievku. Neviem, či to je váš prípad, možno skôr v Čechách. Len z kulinaris, čiže šošovica. Samozrejme, tam patria všetky hrachy, fazule, bôby a neviem čo všetko. Všetky strukoviny. Hej, je to čeľaď, kde patria skoro všetky strukoviny. Aj napríklad agát tam patrí ako strom. Väčšinou sú to byliny, kre a niektoré môžu byť aj stromy. No a ďalej tam patrí sladké drievko. Sladké drievko, to je tento obrázok a ten sa získava zo sladovky hladkoplodej. A sladké drievko môžete nájsť napríklad v kofole, alebo po česky je to lékožice. Možno podľa toho si to pamätáte. Lékožice. Takže tak. A kofola, to už nemusím hovoriť, ako súvisí s Vianocami, to už všetci vieme, nie? Ja už ho vidím. Ja už nemusím. Dobre, tak a ešte ďalšia čeľaď, a to už sú také menej známe, ale to je čeľaď rutovité, alebo rutáce, kde patria všetky citrusy. No a Vianoce bez mandariniek, to si asi neviem predstaviť. A mandarinka je citrus reticulata a je tam známych strašne veľa odrôd. A najznámejšia odroda je asi klementinka. Hej, klementína, klementinky sú také najznámejšie odrody mandariniek. No, dobre. A potom tu máme ešte čeľaď cezminovité. Po anglicky sa to povie holly. Cezmina ostrolista, po latinsky ilex aquifolium, je tiež symbolom Vianoc. A som nevedela, že kde to úplne presne vzniklo, toto, tak som si to čítala. A je to taký, že pohanský keltský zvyk, že tento druh je vianočný, alebo ho spájali Kelti s Vianocami a je to kvôli tomu, že jednak má sito červené plody, ktoré zobrazujú, že vraj, alebo majú symbolizovať nejaký život, že jar, ktorá príde po Vianociach a potom majú trnité listy, ktoré zase mali odháňať kedysi zlých duchov, ale potom to samozrejme pokresťančili a už vlastne tie listy majú symbolizovať trňovú korunu, pretože po narodení Ježiša na Vianoce prichádza Veľká noc a jeho ukrižovanie, takže takéto spojenie tam je. Neviem, či toto používate, ja som si kúpila jednu cezminu. Ja ju mám celkom rada, lebo ona fakt krásne vyzerá. Tak ju mám desi, ani neviem kde. Niekde je, vonku asi. No, takže cezmina ostrolista. Potom ďalšia čeľaď a ďalší druh súvisiaci s Vianocami je imelo biele, ktoré patrí do čeľade santalovité, santalace. A imelo biele je parazitický druh. A je to taký poloparazit, lebo vidíte, že je zelený. To znamená, že imelo si fotosyntetizuje a vlastne asimiluje cukry. Čiže ono, keď potrebuje energiu, tak si sám vyrobí pomocou fotosyntézy cukry, ale to, čo bere z tej hostiteľskej rastliny, tak to sú minerálne látky a voda. Čiže minerálne látky a vodu a bere z tej hostiteľskej rastliny, z nejakého stromu, na ktorom rastie. A vlastne zapúšťa svoje korienky, ktoré sa nazývajú haustoria, k ním sa tiež ešte dneska dostaneme, zapúšťa ich do dreva tej látky a z toho dreva očerpáva tie minerálne látky a vodu a sám si robí cukry. Takže to je imelo biele poloparazit, jeho plno v celej Európe. Na každom druhom strome ho môžete nájsť. No a potom tu máme ešte jednu čeľaď, mliečnikovité.
alebo euforbiace, a tam patrí euforbia. A rod euforbia to je strašne diverzifikovaný rod, čiže vykazuje veľkú diverzitu biologickú. Je tam hrozne veľa druhov v tomto rode a jedným z tých druhov je euforbia pulcherrima, čiže prištec najkrajší. A poznáte ho pod názvom Vianočná hviezda alebo Vianočná rúža alebo akokoľvek. A do tejto čelade patrí napríklad aj iný druh euforbie, a to je mliečnik. Mliečnik, a tých druhov je strašne veľa, hej, čiže rod mliečnik a druhov je veľa. Určite na jar ste ho videli, viete, že je jedovatý tiež. Volajú sa mliečnikovité kvôli tomu, že zo stoniek vypúšťajú mlieko alebo latex, hej, ktoré zase obsahuje rôzne alkaloidy jedovaté. A tak, inak zaujímavosťou je, že Vianočná hviezda pochádza z Mexika, a v Mexiku je rozšírená asi tak ako baza u nás. Čiže ju tam vidíte kvitnúť všade. Také zaujímavé. No a potom ešte ďalšia čela dvojkličnolistových, opunciovité alebo kaktáce. Niekedy staršie sa nazývali kaktusovité. No a tam spomeniem akurát vianočný kaktus. To je rod Schlumbergera. Možno ste nevedeli, ale hej, ani to neviem povedať, je vianočný kaktus, ktorý mám kvitne na Vianoce. No a takým klasickým rodom, ktorý patrí do čelade opunciovité, je rod opuncia. A rod opuncia je úplne tiež vykazuje veľkú diverzitu, tam sú rôzne druhy kaktusov, akokoľvek. Typické pre túto čelaď sú zhrubnuté stonky, ktoré zadržiavajú vodu, hej, a modifikované listy. A tie modifikované listy sú modifikované na listové trne, hej, kaktusy, trne. To je taká klasika. No a samozrejme, nespomenula som ešte všetky čelade, pretože tých čelade je strašne veľa a nesúvisia s Vianocami už, takže prečo by som ich spomínala? Ale iba vám poviem, že existujú. Hej, napríklad čelaď astrovité je tak veľká čelaď, do ktorej patria skoro všetky kvety okrasné a neviem čo všetko. Napríklad aj slnečnica tam patrí a sedmokráska tam patrí. Majú typické kvety, súkvetie úbor. To znamená, že tam máme dva druhy kvetov. Hej? Tuto v strede máte disk, kde sú iné kvety a okolo sú iné kvety. Iný typ kvetu. Takže toto sú astrovité, potom bukovité, kde patrí búk, dúb, neviem čo, a čelaď hluchavkovité, to je ešte taká klasika, kde patrí hluchavka alebo aj žihľava a takéto druhy. No, takže toto bol v rýchlosti systém. Neviem, koľko máme ešte času. Ešte máme chvíľku času, aby sme mohli začať. Aby sme mohli začať s anatómiu rastlín. Toto je von čo? Asi, hej. Lebo. Aby sme si mohli potom povedať druhú prezentáciu, ktorá súvisí s Vianocami, a to sú koreniny, tak si musíme najskôr povedať niečo o anatomii rastlín a o tom, že z čoho sú rastliny zložené, aké majú pletiva, aké majú rastlinné orgány. A to tak preletím, lebo to podľa mňa viete. A nie je to ani veľmi extra, ja neviem, ako zaujímavé. To je proste len také, že si prečítate, poviete si. OK. No a začneme teda pletivami. Ukážem vám nejaké fotky a poviem vám, že čom sa tie pletiva odlišujú od seba. No a máme tu, vidíte tu nejaký prierez, pravdepodobne toto bude prierez stonkov. A vidíte tam rôzne bunky, jednakže rôzne sfarbené. Tie bunky sú aj rôzne veľké a pravdepodobne budú mať aj rôznu funkciu. No a súbor buniek s rovnakou funkciou a s rovnakým tvarom sa nazýva pletivo. No, nižšie rastliny, nie že nižšie rastliny, ale machy, hej, hovoríme o machoch, machy ešte nemajú telo rozdelené na, alebo machorasty na orgány práve, ale majú namiesto tela stielku. A stielka je tvorená jednotným pletivom, ešte sú tam není rozlíšené rôzne pletiva, proste všetky
bunky vyzerajú rovnako a približne majú rovnakú funkciu. No a to je stielka, ale ako náhle hovoríme o tele rastliny, tak hovoríme už o rôznych pletivách. A tieto pletiva môžeme rozdielovať do skupín podľa rôznych parametrov, napríklad podľa tvaru buniek alebo podľa funkcie. Podľa tvaru buniek sa pletiva rozdielujú na parenchymy, kolenchymy a sklerenchymy. Asi ste to už počuli. A teraz ako sa v tom vysomariť, že čo je čo? Takže parenchymatické bunky tu vidíte na obrázku. Parenchym má veľmi tenkostenné bunky. Tam ani nevidno poriadne, že to je bunková stena. Proste sú tenkostenné tieto bunky a majú vo všetkých smeroch rovnaké rozmery. Sú približne rovnako veľké. Dobre, tuto je jedna menšia ako ostatné, ale približne sú rovnako veľké parenchymatické bunky. No a majú po celý život zachovaný protoplast. Čiže celý život sú tieto bunky živé. Hej, vo vnútri sú plné. Není to len prázdna bunková stena, ale normálne v tej bunkovej stene sa nachádza protoplast. Živá bunka. A ďalším znakom je, že majú veľkú centrálnu vakuolu. Napríklad v týchto bunkách vidíte iba tú vakuolu. Nevidíte tam nič iné. Hej, všetky organely sú ako keby vytlačené po obvode. A jediné, čo majú tieto bunky, je veľká centrálna vakuola. No a medzi týmito bunkami tenkostennými bývajú veľké medzibunkové priestory. Vidíte ich tu. Hej. Toto sú medzibunkové priestory a sú rôzne veľké, nepravidelné, proste veľké medzibunkové priestory. A keď sú tieto bunkové priestory obrovské, tak to pletivo nazývame, že aerenchym, pretože niekedy toto pletivo môže slúžiť ako zásobáreň vzduchu. No a v rastlinnom pletive sú parenchymatické bunky pomerne rozšírené. Hej. Sú skoro všade. Tvoria kôru stoniek a koreňov, stržeň, zásobné orgány, sú prítomné v cievnych zväzkoch, v listoch a tak ďalej. Takže parenchym vyplňa proste všetko v rastlinách. Tenké steny, veľké medzibunkové priestory, podľa toho si to pamätáte. No teraz máme kolenchym. Keď sa pozriete na ten obrázok, tak už sú zhrubnuté tie bunky a sú zhrubnuté, teda bunkové steny sú zhrubnuté nerovnomerne. Niekde sú tenšie, niekde sú hrubšie a takto spoznáte vlastne kolenchym, lebo je tvorený bunkami s nepravidelne zhrubnutými bunkovými stenami. A tiež ten protoplast, tá bunka vo vnútri bunkovej steny je živý. No a tak, čo sa týka funkcie kolenchymu, ako tohto pletiva, tak tá funkcia je väčšinou mechanická.